Takže dnes máme 13. marca 2013, no a to je čas na to, aby sme si povedali, čo sa počas dnešného dňa udialo. No a vidíme, že na trhu boli zaujímavé pohyby. Ten najzaujímavejší pravdepodobne bol na eurodolári. V podstate počas dňa sme očakávali pokles eura na nižšie úrovne, totižto tieto dva spajky, ktoré tu vidíme, to znamená snahy o rast, boli veľmi prudko vypredávané, čo podľa nás naznačovalo to, že euro by mohlo poklesnúť. No a euro skutočne aj pokleslo, avšak pokleslo viac, ako by sme chceli. Hovorili sme o tom, že by sme radi nakúpili euro na úrovni 2,970 a predtým, ako uvidíme v podstate vplyv bidov na úrovni 2,950. No tento vplyv bidov nebol až taký silný, ako sme očakávali. Jednoducho mali sme tu trikrát za sebou supportnú úroveň, a tento support dnes už však nevydržal a videli sme jeho prelomenie do dola. Môžeme hovoriť o tom, že to mohol byť možno falošný prielom. V každom prípade realita je taká, že boli sme prelomení, išli sme nižšie, euro dosiahlo počas dnešného dňa minima na úrovni 2,921, odtiaľ odraz dohora. Možno budeme testovať z vrchu toto predchádzajúce supportné pásmo, teraz teda pásmo rezistencie, avšak zdá sa, že euro má dnes pomerne problémy a tieto problémy môžu pretrvávať aj naďalej. Poďme sa tiež to pozrieť na to, čo sa vlastne deje s menami, to znamená porovnanie mien voči ich ostatným kolegom. No a z toho vychádza to, že euro má dnes skutočne veľmi zlý deň, je najslabšou menou počas dnešného dňa, stratilo 0,41%, avšak zdá sa, že ešte viac stratilo dokonca švajčiarsky frank 0,47%, to znamená ani franku sa nejak nedarí, to znamená, že obidve tieto európske meny sú pod tlakom, avšak prekvapujúce, že najlepšia dnešná mena je britská libra, ktorej skutočne sa darí, a samozrejme americký dolár, ktorý pokračuje v tom svojom rastovom trende. Takže dolár je jednoznačný, po 3 dňoch poklesov nastáva konečne korekcia dohora, to znamená dolár je silnejší, ale silnejšia je aj britská libra. Včera, ja zopakujem tú dôležitú vec, po zlých číslach, veľkom výpredaji sme videli nákup britskej libry, no a keď na zlé čísla reaguje pár nákupom, je to podľa nás znamením toho, že môžeme vidieť odraz dohora. No a britskú libru by sme radi kúpili, pokiaľ pôjde k úrovni 1,49, skúpili sme samozrejme špekulatívne, stále ten trend je klesajúci, stále sme pod kritickými úrovňami, ale práve tento odraz dohora je náznakom toho, že môžeme vidieť obrat. Takže long na eure nevyšiel, možno vyjde na britskej libre. To, čo však teraz na eure vyzerá, je to, že môžeme ísť na nižšie úrovne, pretože prelomenie tejto úrovne podľa mňa je signálom a vôbec celý ten sentiment, to znamená výpredaj eura voči britskej libre, takisto voči franku euro strácalo dnes, voči japonskému jenu euro stráca, vidíme, že sú nové minima od 7. marca a tak ďalej a tak ďalej. Jednoducho euro nie je príliš obľúbené, no a to znamená, že tento sentiment môže pokračovať a môžeme ísť na nižšie úrovne. Takže teraz tí, ktorí chcú euro predávať, môžu rozmýšľať nad predajom eura na úrovni 2,970, tam, kde bola predchádzajúca supportná úroveň. Denný graf, tak vidíme to, že ten priestor na pokles eura tam skutočne je slušný, potom ak sa prelomili úroveň 1,30, tak sa zdá, že môžeme, a práve dnešné potvrdenie toho, že môžeme klesať naďalej, je to, že môžeme možno padnúť až k úrovni 1,27. To znamená, že prvý support je na úrovni 1,28, druhý na 1,27, to znamená, že priestor je otvorený pre ďalší pokles a práve preto treba byť opatrný pri nejakých väčších nákupoch eura. Skôr si myslím, že práve dnešný deň ukázal to, že máme možnosť opäť predávať pri nárastoch eura. Uvidíme, ako bude reagovať trh aj naďalej. Totižto neočakávame z Európy nič podstatné. Dnešná aukcia talianskych dlhopisov nebola nejak extrémne prekvapujúca, vyšla pomerne dobre. Avšak stále vidíme to, že talianske dlhopisy sa obchodujú na nízkych úrovniach, jednoducho opäť sú pod tlakom, taliansky akciový trh je pod tlakom, zatiaľ sa mierne prenieslo na Eurostoxx, avšak DAX je stále relatívne vysoko. No a americké akcie tiež sa snažia držať vyššie, avšak uvidíme ako dlho. Takže americké akcie, aj keď boli pozitívne dlhú dobu, momentálne naznačujú to, že tá pozitivita sa môže stratiť, pretože dnes sme mali dobré čísla z maloobchodných tržieb, vlastne tie spôsobili nákup dolárov, tie spôsobili výpredaj eura na nižšie úrovne, to znamená opäť silnejší dolár, opäť lepšie čísla z americkej ekonomiky, takže reakcia investorov je jednoznačná. No a
Momentálne teda platí, že americké akcie tiež na tom získali, respektíve sa snažili ísť hore, ale vidíme, že sa im to moc nedarí. To znamená, S&P je napriek dobrým malobchodným tržbám relatívne nízko, je pod svojimi vrcholmi, čo podľa mňa naznačuje to, že akýkoľvek väčší rast, možno k úrovni 1555 na spote, by mohol priniesť zaujímavé príležitosti na short práve amerických akcií, pretože zdá sa, že sú vyčerpané, keď robia opak toho, čo robí britská libra. To znamená, na dobré data nedokážu nejak výraznejšie rásť. Videli sme to v piatok na NFP, vidíme to teraz na retail sales, to znamená, že sú náznaky toho, že môžeme vidieť pokles na amerických akciových trhoch. Takže možno dnes večer, ale skôr si myslím, že zajtra, s tým ako zajtra by Európa mohla byť negatívna, mohli by sme vidieť pokles možno na DAXe, možno na Stoxe, v každom prípade večer môžeme vidieť americké trhy tiež pod tlakom. Takže podľa mňa sentiment sa začína točiť na negatívny, vidíme to skutočne na rizikových menách, vidíme to aj na austrálskom dolári, kde momentálne atakuje minima za posledné 2 dní, to znamená, už sme na supportnej úrovni, takže toto bola rezistencia, ktorú sme prelomili, momentálne sme na supporte, no a počas noci očakávame dôležité dáta z trhu práce z Austrálie, ktoré môžu zamiešať austrálskym dolárom jedným alebo druhým smerom, práve preto tam nemáme žiadnu pozíciu. No a z Nového Zélandu čakáme rozhodnutie RBNZ, ktoré bude o večer, neviem presne, tuším o 10. alebo 11. hodine. Ja sa rýchlo pozriem, kedy budeme mať to rozhodnutie. No a máme ho o 21. hodine večer. Takže o 9. hodine rozhodnutie Royal Bank of New Zealand o úrokových sadzbách. Môže to opäť výrazne pohnúť Nový Zéland. Budeme to sledovať v zóne obchodníka. Takže pre tých, ktorí obchodujú novozélandský dolár, tak budeme mať bližšie správy práve o 9. hodine. Majte zatiaľ pekne a prajem vám príjemný zvyšok dňa.